V tomto videu si ukážeme ponuku jedál v rezorte Shamsa Faga. Teraz sa nachádzam v hlavnej jedálni. Tak toto tu vyzerá, je po obede. Pripravujú teraz prestieranie na večeru. Teraz sme v takom strede. Hore je taký strop presklený. Teraz sme v strede v takom ostrovčeku. Všetky tieto rastlinky sú živé. Tu je jedáleň. A tu sú ďalšie stoly pripravené na večeru. Natočil som vám tu raňajky, obedy a večere. Na jednotlivé tieto sekcie si môžete dole preklikať vo videu. Ideme na raňajky. Ukážeme vám, jak vyzerajú raňajky. Je to stále skoro rovnaké. Takáto je tu ponuka jedál. Sú nejaké pečivka, donaty. V tomto boxe je taký teplý croissant a teraz už nám ho vyjedli, ale sú tu teplé croissanty. Musíme počkať, oni to doplnia. Tu ďalšia zóna s pečivom. Sú guličky s mliekom. Ovsené vločky. Tu je studené mliečko. Tu je nejaký pult so zeleninou. Pulty so zeleninou. Tu ďalej nejaké ovocia, jogurty, prírodný jogurt, jahodový, pepermintový, pomarančový. Ďalej sú nejaké pomazánky, sírik. Tento sírik si dávam stále na raňajky, ten je super. Bielý sír. Halva. Nejaké džemiky. V strede jedálne je taký pult s teplými jedlami. Si môžete zohriať hrianky. A tu máme nejaké párky, klobasa, hovädzia, paradajky. Varené vajíčka, kuskus a ideme ďalej dookola si to prejsť. Nejaká zeleninka. Zemiaky. Niečo takéto. To je nejaké zucchini, to je asi cuketa. Tu je fazuľa, fazuľová nejaká pomazánka. A Také guličky. Falafel. Neviem, čo to je. Niečo brokolico, asi koreniny. Oleje. A tu pán robí omelety. Tu sú palačinky. Palačinky nesmú chýbať na každých raňajkách. Tu palačinkám je cukor a nejaké toppingy. Ďalej sú tu oriešky, kokos. A my si dávame tento čokoládový topping. A potom inde sú také džemy. Najlepší je asi figový džem. jablkový džús, pomarančový džús, ananásový džús. A
tu sú nejaké vody. Ja neviem, čo je. Tu má inú farbu tie dve, jak tamto. Možno s nejakou príchuťou a čistá voda. Z dnešnej ponuky jedál na raňajky. To sú stále rovnaké. Ja som si vyrobil takéto jedlo. To je tá omeleta so žemľou, croissant nebol. Asi si vyrobil palacinky. S marhuľovým džemom, jahodovým, čiernym medom a čokoládou. A k tomu pomarančový džusy. Dobrú chuť. Takže ideme na obed a tu nás sú nejaké koberce vonku. Hej. Ideme do reštaurácie. No čo tu máme? Tie polievky. Neviem jaká je, toto je zeleninová polievočka. Pečiva. A tu sú biela rýža, ryby, nejaká tekvica, opekané zemiaky. Tu v strede je taký pultík s jedlom. Tu je čo? Nejaká zelenina. Zelenina. Tiež nejaká zelenina. Kura. Kuracie mäso. A rýža. A biela rýža. No, a tu ešte na začiatku si prejdime ten pult. Tu sú nejaké ovocia, nejaké koláčiky, šaláty, Zelenina a omáčka. zelenina, kečup, koreniny, oleje, cestoviny. Šéf pripravuje cestoviny. Tu hovädzie mäso sa robí. Good evening. Good evening. Hello. Hello. Vchádzame medzi prvými dovnútra. Tu ponúka polievok, pečivka, rôzne druhy, ouzo, okra, také egyptské jedlá. Tu sa nachádzajú polačiky. Ovocie. Tu pult so zeleninou. Nejaké šaláty. A ďalšia zelenina. Kečupy. Koreniny, oleje. Cestoviny s omáčkami. Rôzne prílohy. A na dnes máme grillované kravy. And this is omáčky. Tu v strede je pult, kde sú teplé jedlá.
Hovädzie mäso so zeleninou. Zapekaná cuketa. Zemiaky so sezamom. Na druhej strane pultu Biela ryža. Znova mäso so zeleninou. hovädzie. Tu je nejaké naši goren. Čínska zelenina. A tu na vonku na večeri robí rôzne veci. A dnes máme v ponuke kurací kebab.